Čaute všetci, vítam vás po dlhšej dobe u nového videa z Pet Simulátoru. No a kto vlastne ešte nevie, čo sa deje v Pet Simulátori a že prečo po takej dlhej dobe z neho robím video, tak keď sa pozrieme teraz nad fontánu, hej, tuto na spawne, tak tu môžeme vidieť, že za 2 hodiny a 46 minút bude nový halloweenský update. Takže vlastne konečne po takej dlhej dobe, čo sme žiaden update v Pet Simulátori nemali, tak sme sa nejakého dočkali. Pretože vlastne posledný taký normálny update sme mali s týmito Huge Happy Rockmi. A z toho updateu som vlastne nerobil žiadne video, keďže to nemalo veľmi veľký význam. Ale ja si myslím, že keď takú dlhú dobu nepridali žiaden update do Pet Simulátoru. Vlastne, že ešte keď to je halloweenský update, takže by mohol byť dosť dobrý. A ešte predtým, ako sa pozrieme na to, že čo nám vlastne pridajú do Pet Simulátoru, tak by som bol veľmi rád, keby ste dali odber, keď ho ešte nemáte. Pretože sa už pomaly blížime k 1000 odberateľom, no a chcel by som to dať. A ja si myslím, že rovno môžeme počkať na update a uvidíme, že čo nám pridajú. Neuveríte všetci, že čo sa práve teraz stalo, je 17:47, ostáva už iba nejakých 13 minút do updateu. A keď sa pozriete, tak Roblox servery sú vlastne vypnuté, to znamená, že sa nedá vôbec hrať teraz Roblox. No a my už musíme iba dúfať, že to stihnú zapnúť do updateu. 18:00 a stále nič. Práve teraz je 18:16, no a mne sa podarilo dostať sa do Robloxu, ale keď si všimnete, tak nad fontánou už sa nenachádza odpočet, to znamená, že neviem, kde sa update nachádza. A teraz keď sa ešte pozrieme vlastne na ikonu Pet Simulátoru, tak si môžeme všimnúť, že tam vlastne stále napísané to countdown a je tam ten hype. Gift. To znamená, že niekto podľa mňa teraz nevie, že kedy vydajú ten update. Ale dúfam, že ten update bude ešte dneska vlastne v sobotu, lebo ešte dneska by som chcel to video aj vydať. Teraz práve reštartovali Pet Simulator, no a môžeme si všimnúť, že už tu máme aj update. No a keď sa pozrieme, že čo nám pridali, tak pridali nový huge petov, nejakých ďalších petov, vajíčka, hoverboardy a nejaké questy. A tu máme vlastne budovu, v ktorej je Halloween event, takže ja sa tam rovno idem pozrieť. A keď sa vlastne pozrieme na túto lokáciu, tak to vyzerá úplne rovnako, ako to vyzeralo aj minulé roky. Možno tu zmenili nejaké veci, ale ja som si nič nevšimol, hej, vyzerá to podľa mňa úplne rovnako. Stále môžete získať úplne rovnaký huge petov aj týchto normálnych petov, ako boli aj minulé roky. Takže mohli už vlastne vymyslieť aj niečo nové, no ale to nevadí, my si teraz ideme skúsiť nájsť tie scavenger vajíčka. Tak som si nafarmil nejaké tie coiny, no a išiel som hečovať vajíčka. To mi nevychádza. O holera, czy to Freddy Fazbear? Oh, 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 oh